Čau dneska, máme tu ďalší random vlog, ale tento random vlog bude aj strihaný a nedržím to v ruke jak dement. Takže bude aj strihaný a mám trošku veľa tém a chcem to dať asi do 2 minút, takže ponáhľame sa. Takže prvá téma je natočím vlog z Lalu, teda s takú babu, dávam ju do popisu videa, to si kúknite, bude také prírodné, lebo to bude asi vonku. Natočil som bol som v Poprade, teda v akvaparku, volá sa Aqua City, keby niečo. A tam som natočil tiež taký random vlog strihaný a budete tam aj zábery z laserovej show, tak si to kúknite. Tretia vec. A už viem! Program. Ešte ho nemám nejak vybavený. Neviem, v ktorom programe mám editovať. Prosím vás, ak ste takí dobrí, napíšte mi to do komentáru. Tam dole, ak neviete. Kamil, ty ma už sereš, počúvaj. Čo si jak? Dobre, tak to by bolo toto videjko všetko. Ak sa ti video... Čo som dal? Ak sa ti video páčilo, daj like. Ak sa ti nepáčilo, choď preč. A samozrejme daj odber, ak ho ešte u mňa nemáš. A tak to je asi všetko. A čau.